Piatok 28. augusta sa v Brezovej pod Bradom spomínalo na všetkých statočných ľudí, ktorí na vlastnej koži pocítili hrôzy a násilie druhej svetovej vojny. Ich odvaha, statočnosť a túžba po spravodlivosti a slobode napokon vyústila 29. augusta 1944 v ozbrojené slovenské národné povstanie. 76. výročie týchto udalostí si pripomenuli pietnou spomienkou mesto Brezová pod Bradlom, členovia miestnej organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov a ďalší obyvatelia mesta pri pamätníku Jána Reptu a jeho povstaleckých spolubojovníkov na Vajanského ulici. Položením kytice si uctili pamiatku tých, ktorí položili svoje životy za našu slobodu v boji proti fašizmu. Prítomných privítal Štefan Majkut, predseda miestnej organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov. Primátor Brezovej Jaroslav Ciran vyzdvihol odvahu a statočnosť partizánov pôsobiacich v Brezovej pod Bradlom a jej okolí. Pietný akt obohatila básňou bývalá primátorka Brezovej Eva Ušiaková. Ja ak môžem zaloviť trošku do spomienok, tak nám to pripomínali naši starí rodičia a moja mama, ktorá v čase druhej svetovej vojny mala 18 rokov. A naozaj, keď nám opisovali hrôzy vojny, na to sa nedá nikdy zabudnúť. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby aj mladí ľudia, tak ako povedal pán primátor, že určite im ten výraz SNP nič nehovorí, ale aby sme my im to pripomínali, aby tí mladí ľudia nezabudli, že tá sloboda vydobitá nie je samozrejmosťou, pretože naozaj tí ľudia neváhali položiť za ňu svoj život, to najcennejšie, čo vlastne človek má. A preto by sme sa mali správať tolerantne človek voči človeku. 30. júna farári Mišiakovci skončili na Myjave s výkonom cirkevnej služby. Cirkevný zbor je od 1. júla administrovaný. Súhrne to znamená to, že na živote cirkevného zboru sa v podstate pre bežných cirkevníkov nemení v podstate nič, pretože všetky služby, všetky práce, ktoré koná cirkevný zbor, budú zachované a aj sú teda zachované, ako napríklad služby Božie, krsty, sobáše, pohreby, prisluhovanie večere pánovej, spovede, ale potom od nového školského roku aj zase výučba náboženstva alebo výučba konfirmandov či ostatné aktivity. A tieto aktivity zabezpečujem ja ako administrátor alebo farári, ktorí sú tu v okolitých cirkevných zboroch. To znamená, keď je treba nejakú záležitosť, také asi najviac záležitosti, ktoré treba tak neodkladne riešiť, sú pohreby, potom krsty a sobáše, tak na farskom úrade, ako aj na kostole, je vyvesené moje telefónne číslo. Treba sa obrátiť buď na mňa telefonicky, alebo sa treba obrátiť na niektorého z farárov v okolitých cirkevných zboroch a my sa už potom dohodneme na tom, ako to bude fungovať. Čo sa týka nástupcov na obsadenie dvoch kňazských a jednej kaplánskej stanice, ich vymenovanie bude v kompetencii biskupa a miestneho cirkevného zboru. Kaplána dosadzuje biskup, čiže tá kaplánska stanica je v právomoci biskupa západného dištriktu, ktorý sídli vo Zvolene. Je to na ňom, ako bude riešiť túto situáciu. A potom tie dve kňazské stanice vlastne si obsadzuje cirkevný zbor. Môže farárovcov pozvať, alebo môže vypísať súbeh, čiže konkurs do cirkevných periodík, napríklad do evanjelického posla, s tým, že sa dá nejaký termín, kedy sa majú záujemcovia prihlásiť. A potom prebehnú voľby týchto záujemcov o miesto duchovného pastiera tu na Myjave. Ale tieto voľby, ako aj tú kandidáciu, už riadi nie cirkevný zbor, ale riadi seniorský úrad, ktorý momentálne sídli na Vrbovciach. Ty vlácne semená, rodu vernej mladí, vedie radosť slom sota, školu. Piatok 28. augusta poprvýkrát v tomto roku otvorila Záhorská galéria Jána Mudrocha novú výstavu. Prvý výstavný polrok bol totiž poznačený pandémiou koronavírusu, ale tiež rozsiahlou rekonštrukciou elektroinštalácie. Priaznivci výtvarného umenia od posledného augustového piatku môžu navštíviť výstavu My, ktorej autormi sú Patrik Kovačovský, Jan Královič, Beata Jablonská, Jaroslav Kiša, Julius Koller a Martin Hrvol.
Ako naznačil Patrik Kovačovský, samotná výstava má netradičný koncept. Išlo o to, aby to nebol klasický model, kedy teoretik spracováva autorové dielo do textovej podoby. Textovým a stavebným základom výstavy bola kniha, v ktorej sa objavujú základy science fiction, či dokonca eco-science fiction. Názov výstavy My vznikol na základe románu ruského spisovateľa Evgenia Zamiatina. To je román, ktorý bol napísaný v roku 1920 a je to vlastne taká sociálna dystopia, antiutopia nejakej spoločnosti, budúcnosti, ktorá je vlastne veľmi totalitárna. A ja som na základe toho románu vybral jednu vetu, alebo poslednú vetu z toho románu, ktorá dala potom vzniknúť trochu tie koncepcii celej výstavy. Román aj vlastne tá výstava má ten názov My, teda, ktorý odkazuje k nejakému kolektívu alebo nejakému kolektivizmu, a ten román skutočne je vlastne aj o tom, že sa tam stráca ako keby nejaká individualita alebo individuum, ale my sa vlastne v rámci tej výstavy skôr snažíme ako keby pýtať možno aj tak ako keby vizionársky alebo futurologicky do budúcnosti, že čo bude vlastne ten kolektív znamenať a že či vlastne ten kolektív, ktorý je vždy zložený z nejakých individualít, nemôže byť práve ako keby niečím, čo v podstate ako keby aj posilní našu ako keby schopnosť ďalej vlastne nejak fungovať, prežiť, nejak spoločensky sa posúvať, ale posúvať sa vlastne aj v rámci rozličných súčasných ekologických, environmentálnych problémov. Sú tam úžasné také vizionárske veci, ktoré možno kľudne porovnať so Jules Verneom alebo proste s týmito autormi. Ja som tú knihu musel bohužiaľ čítať až dvakrát, lebo je to veľmi ťažko napísaná kniha, ale potom sa priznal vlastne aj Jan Královič, že tiež číta ešte raz. A na základe toho vlastne som začal premýšľať, že trošku zmením ako keby výber tých vecí. Najprv tu mal byť vlastne taký výber z poslednej tvorby, ale nakoniec, ako vidíte, aj podľa tých dátumov vzniku, tak ide o úplne nové veci, ide o takú reakciu práve na ten podnet toho teoretika. Ja si myslím, že do budúcnosti toto je taký ten model spolupráce, kedy vlastne teoretik je v rovnocenej pozícii s tým výtvarníkom. Výstava My bude v Záhorskej galérii Jana Mudrocha sprístupnená do piatka 11. októbra. Keďže naplánované výstavy na tento rok museli byť posunuté, druhý výstavný polrok bude v galérii nabitý a tešiť sa môžete minimálne na ďalšie dve výstavy do konca tohto roka. 76. výročiu vypuknutia Slovenského národného povstania je v Múzeu slovenských národných rád venovaná výstava, ktorá bola otvorená počas vernisáže 28. augusta. Prostredníctvom príbehov, fotografií a zbierkových predmetov približuje udalosti obdobia rokov 1939 až 1945, tak ako ich prežívali ľudia podbradliansko-podjavorinského kraja. Zároveň vysvetľuje, predstavuje vlastne význam partizánskeho hnutia, ktoré teda bolo veľmi aktívne aj v našom regióne. Tých faktografických informácií poskytuje aj artefakty, ktoré sa priamo viažu k tomuto obdobiu, čiže navodzujú tieto artefakty aj atmosféru danej doby, teda nielen artefakty trojrozmerné, ale aj prostredníctvom dokumentov a rôznych písomností. Za čo chceme veľmi pekne poďakovať Múzeu Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, Múzeu sestier Rojových v Starej Turej, ale aj jednotlivcom, ktorí teda nám poskytli z vlastných súkromných zbierok historické artefakty, pánovi Michaličkovi z Brezovej pod Bradlom a pani Bavincovej z Paprade. Autorom výstavy je náš kolega, kurátor Juraj Krištofík, ktorý teda sa tejto problematike venuje niekoľko rokov a je vlastne aj autorom známej knihy Nemci Javorinu nikdy nedostanú. A srdečne pozývame na túto výstavu širokú verejnosť. Na niekoľkých paneloch sa snažíme aj vysvetliť tú situáciu, aká bola v Československu, respektíve na Slovensku v rokoch 38 alebo teda 1939. No a potom priamo súvislo prechádzame k udalostiam, ktoré sa teda odohrávali tu priamo v podjavorinsko-podbradlanskom regióne. Keď hovoríme teda o tých príbehoch, možno konkrétne príbehy, akých ľudí sú tu zdokumentované, alebo akých udalostí? Napríklad teda odbojárov, ktorí priamo pomáhali prevádzať amerických letcov na stredné Slovensko, alebo teda príbehy ľudí, ktorí sa priamo zapojili do odboja a na základe toho potom zaplatili za to životom. Spôsobom je možno tá výstava prepojená aj tu na Zmijavou. Je tu pamätná kniha obce Mijava a je v nej pamätný zápis od ministra národnej obrany generála Ferdinanda Čatloša, ktorý navštívil Mijavu v auguste 1939
a my tu máme zachované, teda v našom archíve alebo v našom depozitári sa nachádzajú fotografie, ktoré sú spojené s touto návštevou, takže naozaj ten zápis, ktorý je v miestnej kronike, sme sa snažili priblížiť aj prostredníctvom vizuálnej podoby. Teda okrem panelov sú tu aj zbierkové predmety? Zbierkové predmety pochádzajú teda predovšetkým z múzea SNP, ktoré sa týkajú slovenského vojaka napríklad na východnom fronte, alebo potom predmety od miestnych nadšencov a tie sa týkajú teda či už výzbroje slovenského vojaka, ale napríklad aj repliky gardistickej blúzy a gardistickej helmy alebo teda lodičky. Takže čo sa týka samotných predmetov, je to veľmi široká škála. A ešte teda sú tu predmety, aj ktoré sme vybrali z nášho depozitára. A je tam napríklad oznámenie o úmrtí Stanislava Hlubockého a Ondreja Chorváta z decembra 1944. No a možno treba spomenúť, pre mňa stále má taký nádych exotickosti, prítomnosť turkestanských jednotiek priamo tu na Mijave. Prišli sem v októbri 1944. No a k ním sa nám podarilo zhromaždiť teda nie len niektoré fotografie, ale aj dennú tlač, ktorú tu zanechali. A potom ešte napríklad obrus, ktorý so sebou priniesli z Polska, keď teda sa snažili potlačiť Varšavské povstanie. Výstavu Odboj si v múzeu môžete pozrieť do 1. novembra. Ako prebiehal boj proti fašizmu v Senickom okrese, ktoré ilegálne protifašistické organizácie tu pôsobili? Ako sa bojovalo na blízkych Kopaniciach? Vedeli ste, že aj v Senici bol niekoľko mesiacov zriadený zberný a koncentračný tábor? A ako vôbec prebiehalo Slovenské národné povstanie v Senici a na Kopaniciach? Toto všetko sa dozviete z panelovej výstavy, ktorú nainštaloval od čtvrtka 27. augusta na námestí Oslobodenia v Senici Klub vojenskej histórie Záhorie. Zistíte tu aj informácie o hromadných popravách v Surovinskom lese či o boji v Prietrži u Rehušov, kde dnes stojí ako spomienka na tieto udalosti pamätník a býva tu cieľ bežeckých pretekov Beh vďaky. Výstava by mala byť na námestí sprístupnená do pondelka 7. septembra.